dobrý. Rudko, poď sem. Sociálny úrad, oddelenie pre geriatrické otázky. No, dúfam, že plinky máte, lebo mi bolo povedané, že sa o mňa postaráte na kompletku. Pane. A doneste mi kávu? Turka? No. Dobrý deň, rozprávame sa s človekom, ktorý sa venuje zaskakovaniu za iného človeka profesionálne. Tak ako dlho sa tomu už venujete? Viete čo, tak v podstate už od detstva začalo to skákaním do rečí, až som sa prepracoval na majstrovstvá sveta skákaní do rečí. Áno. Čo to vlastne takéto zaskakovanie je? No tak viete čo, ja stojím niekde za kulisy pri javisku alebo v štúdiu a keď vidím, že tam herec nie je, tak takto rovno za ňu zaskočím. A máte ešte v budúcnosti nejaký cieľ, ktorý by ste si chceli splniť? Rád by som zaskakoval davové scény a taktiež aj samého seba. Už ma volajú, musím ísť. Ešte som ti čítal na takej zvláštnej internetovej stránke, že existuje zhluk tónov, ktorý ťa dokáže zabiť. Myslíš ako vražedný akord? Presne tak. To je blbosť, také nič neexistuje. Ale jasné, že existuje. Ja by som to nepodceňoval. Počúvajte, myslíš ako vážne, že to veríš, hej? No jasné. Hlavne netreba riskovať. A ty vieš tie tóny, hej? No viem, na tej stránke to bolo celé rozpísané. No tak to zahraj, aspoň uvidíš, že je to blbosť. No nezahrám. Mohol by si dostať infarkt. Prestaň. Nerozprávaj somariny, zahraj to, poďme. Dobre. Ja si dám slúchatka pre istotu, dobre? Nemáš ešte niečo? Haluštičky? Sviečkovú? Antimieskoč pre pivko, ale jedna noha sem a druhá tam. Jasné, dedo, ale najskôr vám niečo zahrám. No, tak spusti. Ale rýchlo. No, a to je všetko. Aj tak som nič nepočul. Ale poď si spraviť niečo so svojou ženou. Váľa sa ti tam po zemi. Magda? No, ale najskôr mi skoč pre to pivo.